našiel som ten príhovor nakoniec. Takže vážení priatelia výtvarného umenia, ďakujem vám za vašu osobnú účasť na vernisáži, teda Počúvaj srdce. Veľmi si to vážim. V prvom rade by som chcel poďakovať teda Slovenskej akadémie vied, tu konkrétne pani riaditeľke, za to, že si ma nejako adoptovala týmto priestorom moju tvorbu. Potom by som chcel poďakovať Fidlikantom, potom by som chcel poďakovať občianskému združeniu Tuzme a občianskému združeniu Handiku, ktoré sa nejakým spôsobom na tomto podieľajú. Ďalej by som chcel poďakovať Kataríne, Antonovi, Zuzane, Martinovi, Michalovi a ďalším za pomoc, ktorí mi pomohli s výstavou. Veľká vďaka spáta tri spoločnosti Drevoma, poprosím potles, ktorí ma roky sponzorujú. A toto dielo je pre spoločnosť Drevoma, takže dnešný večer nás čaká teda holandská dražba tejto sochy, tejto baby americkej. Výťažok, ešte neviem na čo poputuje, ale to, keby ste chcel niekto vedieť, čo je to, bude to holandskou dražbou, to znamená, že budeme dražiť smerom dole. Rozumiete? Som žijúci autor, môžem si to dovoliť. Tí, čo sú už nežijú, tí sa dražia údajne, že len smerom hore. Takže, a čo je pre mňa veľmi dôležité, vyšla mi knižka s názvom Počúvaj srdce. Originálne skice si môžete pozrieť vnútri v galérie. Je tam poskromne textu, pretože kto so mnou mal už nejakú písomnú komunikáciu, vie teda, že môj ústny prejav je o trošku lepší než písomný, takže výťažok Suzme je to dobrovoľný príspevok, teda Počúvaj srdce je to dobrovoľný príspevok a bude venovaný na časozberný dokument, ktorý sa volá Robí z dreva, dušu má z blata, pretože 7 rokov sa nám nepodarilo nájsť finančné prostriedky na to nejako to spôsobom natočiť, pretože im to pripadá byť málo dramatické alebo tragické alebo podobné, takže my to lekári zatrhli takýto dokument, poviem to na rovinu. Ďakujem vám za príjemný teda večer, vážim si to, že ste prišli a teraz poprosím Andrejku Gregušovú. Kde máme tie piliny? On tak schováva tie piliny, tak som sa bála, že tu ani nebudú. Mal som pozametený aterium. Ďakujem, Matúško, v prvom rade za túto česť, že môžem byť krstnou mamou. Prvýkrát som krstnou mamou knihy, tak je to faktže veľká vec pre mňa. No a tu je napísané, že výtlačok málo kusov, takže ja mám jeden, to som veľmi vďačná. Áno. To bude to raz veľmi vzácna vec. A chcela by som teda povedať, že Počúvaj srdce, to, čo je tu napísané, je také symbolické v dnešnej dobe, lebo teraz nás učí moderná doba, aby sme počúvali rozum a všelijaké analýzy a ekonomické všelijaké tabuľky. A málo kto už počúva to srdiečko. A možno keby sme viac počúvali srdce, tak nie je na svete toľko ostudy. Však? A určite. Tak ja ti želám k tejto krásnej knižke, k výstave, do tvojej tvorby veľa úspechov, trpezlivosti, veľa inšpirácie, aby si vydržal všetky nástrahy, ktoré sa ti do cesty dostanú, aby si v každom tom kuse dreva vedel nájsť tú najkrajšiu sochu, pretože to si ja pamätám navždy od teba, že ty nerobíš sochy, ale ty hľadaš v tom dreve, že to si socha v dreve a to je nádherné. Tak želám ti, aby sa ti to darilo stále lepšie a lepšie. No a nám ostatným želám, aby sme ho počúvali, to, čo nám tu káže, aby sme skúsili trošku viac aj realizovať. Takže ideme na to? Ideme na to. Dáme, tak to chce potlesť, nie? Posluň za ateliéru. A máme čo miestať teraz? Učíme spoločne. Dobre. Príšiť. To je horšie ako moja torta, s toľkými sviečkami. Dobre, tu to odložím. Ďakujem. A nech sa dá. Thank you.
výtvarného, ale mi ho bráni mrkavá tíň.